Tak staň, výkrik, aby sa orientovala Joyce. A treba, a my ideme rátať. No ukážte vaše ruky. Utašal tak veľké za tak, ak sú ľudiaky, že divunáči kvôlky. Počkej, už tam je ten kluk. A my ideme zvládiť, za jednu ideme rátať. 3 a 2 a 1. A letí tá kytica, nevestí na kytica. Aj druhú kyticu máme. A je to prvá, že už to môžem hovoriť.